syn slávneho otca, ktorého nikdy nepoznal. Vraj ste za Polo mali aj tretí zápas. Odkiaľ to vieš? Bol to môj otec. A najznámejší boxer ako jeho tréner. Vy poznáte Balbu? Musíš sa hýbať. Dostaneš na klovačky, zložuje ťa na zem a musíš vstať. Bum, bum, bang! Až potom zistíš, či na to máš. Vo filme, kde ísť za svojím snom. Johnson je najmladším biologickým synom Apollo Creeda. Môže byť ťažšie. Apollo sa nezranil, nechal sa zabiť a nebol posledný. Ako ten najtvrdší úder. Creed v piatok o 20:25 na Pluske.